Volám sa Pavol Cibak, pochádzam z obce Parchovany, okres Trebišov. Som dlhoročným trénerom športovej streľby a branného viacboja žiakov základných škôl. V roku 2008 v našej obci sme založili a zaregistrovali základnú organizáciu Zväzu branných a technických činností. Naša základná organizácia Zväzu branných a technických činností vo svojej činnosti sa každoročne venuje a zúčastňuje na následovných súťažiach. Sú to postupové súťaže v brannom viacboji žiakov základných škôl do 15 rokov a zmiešaných družstiev členov Zväzu branných a technických činností Slovenskej republiky. Ďalej sú to medzinárodné majstrovstvá Českej republiky v brannom viacboji mládeže do 19 rokov a súťaže v športovej streľbe zo vzduchových zbraní. V brannom viacboji žiakov základných škôl do 15 rokov súťažia trojčlenné družstva v zložení dvaja chlapci a jedno dievča. Na jednotlivých stanovištiach vykonávajú nasledovné disciplíny. Je to streľba zo vzduchovky na terč v leže bez opory. Ďalej je to beh terénom na cirka 2000 metrovej trati, kde pretekári počas behu vykonávajú testy zo zdravotnej a dopravnej výchovy, hod granátom na cieľ, určovanie azimutu pomocou buzoly a streľby na sklopné terče. Počas mojej trenerskej činnosti som so svojimi zverencami dosiahol množstvo popredných umiestnení v rámci okresu, kraja a Slovenska. Vašu finančnú podporu by sme využili na zakúpenie výkonnejších vzduchových pušiek na plynové bombičky, terče, náboje, púzdra na vzduchovky, strelecké kabaty, strelecké rukavice.